Chcem posvetiť všetkým hráčom, ktorí prišli, prijali pozvanie, pripravili veľmi krásny zážitok Doprastavu Zvolen a Odvolenie. Ďalej by som chcel poďakovať sponzorovi Doprastavu Zvolen, sponzorom, ktorí sa zúčastnili na tomto podujatí, vďaka ktorým sa toto podujatie mohlo uskutočniť. A chcem to poďakovať hlavným rozhodcom, Deškovi Bencovi, Ladovi Ručiarovi, všetkým rozhodcom pri stole, ľuďom, ktorí nám pomohli pripraviť tieto priestory, tak ako sme ich pripravili. A na záver, to najkrajšie a najlepšie, vyhodnotíme dnešný turnaj. Takže na prvom mieste sa objasnil Erik Stáš. Poprosím vás o chvíľu, že budeme v diplomi, ale